Drahé dámy, milí páni, rozpoviem vám príbeh, ktorý nie je vymyslený, nie je fantastický ani romantický. Nekonal sa v dávnych dobách, keď svetom prechádzali križiaci, alebo keď sa po krajinách rozlieval smrtonosný mor. Tento skutočný príbeh je príbehom ženy, nazývanej aj chudobná medzi chudobnými, ktorá bola nenápadného vzrastu, ale veľká duchom. Vo svojom srdci nosila Kristovo svetlo a hlásala myšlienku, aby sme šírili jeho lásku a súcit s chudobnými. Taká bola matka Teresa, žena lásky, pokory a chudoby. Tento náš príbeh sa započal približne pred viac ako storočím, keď sa v kalendári písal rok 1910. Vtedy sa do albánskej oblasti mesta Skopje narodilo do bohatej katolíckej rodiny dievčatko. Jej matka pochádzala z mesta Kosove a jej otec bol obchodník a doktor farmácie. Pri krste dostalo meno Agnesa, no volali ju Gongsa. Mala dvoch súrodencov, brata Lazára a mladšiu sestru Agátu. Keď mala Agnes 7 rokov, postihlo jej rodinu veľké nešťastie. Jej otec bol jeden smutný deň na stretnutí v Belehrade. Ten večer na dvere ich rodiny zaklopal muž a s klobúkom v ruke oznámil zblednutej žene náhle otrávenie jej manžela, ktorý nasledujúci deň zomrel. O pár rokov prevzali ich kostol i farnosť jezuiti. Nový farár bol pre toto spoločenstvo v mnohých ohľadoch požehnaním. Agnes sa stala tlmočníčkou pomocného kňaza na hodinách náboženstva, ktorý nehovoril veľmi dobre po albánsky. Zapájala sa k aktivitám, ktoré usporadúval pre mládež a taktiež bola činná aj v spoločenstve sestier Panny Márie, ktoré založil. Jedného dňa navštívil Skopje jezuitský misionár z Indie. Rozprával vo farskom kostole a ukazoval na veľkej mape miesta rôznych katolíckych misií. Keď Agnes počúvala jeho príbehy, žiarili jej oči. Premýšľala nad tým, že sa stane rehoľníčkou a modlila sa za to. Matka, počula som Božie volanie, aby som sa stala rehoľnou sestrou, no neviem, či mám alebo nemám svoj život zasvetiť. Dcera moja, ak niečo začneš, začni to úplne. Choď, máš moje požehnanie. Ale snaž sa živý hranie pre Boha a pre Ježiša Krista. Agnes poprosila o radu aj svojho spovedníka. Ako mám vedieť, že ma Boh volá? A ak áno, tak potom k čomu ma volá? Poznáš to podľa svojich pocitov. Ak ťa myšlienka na to naplňa radosťou, potom je to povolanie správne a má to zmysel. Rozhodla sa vstúpiť k loreckým sestrám v Dubline v Írsku. Agnes, čo sa stalo matke? Celý deň je zavrená vo svojej izbe a narieka. Povedala som jej, že som sa rozhodla sledovať Krista. Nehnevaj sa na mňa, ale je to jedna správna cesta. Chcem byť misionárka a odísť do Indie. Gongsa, vlož svoju ruku do Božej a kráča celou cestou s ním. A presne to aj Agnes spravila. Jezuiti jej sprostredkovali kontakt s loreckými sestrami v Írsku. Večer pred jej odchodom do kláštora, ktorý bol naplánovaný na 26. septembra, zhromaždili sa u nich doma priatelia z farnosti. Každý doniesol Agnes darček a poďakoval sa za jej dar, akým pre nich bola. Nasledujúci deň už sedela spolu s mamou a sestrou vo vlaku do Záhrebu, za ktorým mávali servítkami jej plačúci priatelia. Jej rodina ostala v Záhrebe takmer 3 týždne a za ten čas sa Agnes mohla stretnúť s Betikou, ktorá sa tiež mala pridať k loretánskym sestram. Spoločne sa obidve podujali na dlhú cestu vlakom cez Rakúsko, prešli cez prieplav, cestovali do Londýna a potom sa plavili do Írska. Agnes povedala posledné dovidenia mame i sestre a nastúpila do vlaku. Vtedy nevedela, že ich už nikdy neuvidí. Mala 18 rokov. Prešli 2 mesiace v Írsku a Agnes spolu s Betikou nastúpila na loď a vydala sa na plavbu do Indie. Na palube nebol okrem nich a troch františkánskych sestier žiaden iný katolík. Na štedrý deň boli Agnes s Betikou vo svojej malej kabíne a rozprávali sa. Tak by som si želala, aby bol na palube kňaz. Je veľmi ťažké, že sme celé týždne neboli na svätej omši. O to viac mi svätá omša chýba na štedrý večer. Spravme si dnes na palube oslavu. Zaspievajme si vianočné koledy. Dobrý nápad. Chcete sa k nám pripojiť? Áno, veľmi radi sa pridáme. Tiež by som si želala, aby bol na palube kňaz.
Loď zastavila v Madrase, odkiaľ sa sestry vydali k vlakovej stanici. Zapamätajte si, dievčatá, že musíme ostať pokope. Dávajte si hlavne pozor na batožinu, aby vám ju neukradli. Zbilte sa, som hladný. Dajte mi nejaké. Je mi zima, je mi hrozná zima. V preplnenom vlaku sa viezli do Darjeelingu. Po ceste videla Agnes tú nesmiernu chudobu. Po niekoľkých mesiacoch prípravy ju prijali ako novicku, kde si obliekla habit a o 2 roky neskôr prijala meno Tereza z úcty k svätej Terézie z Lízie. V ten deň sa oficiálne stáva sestrou Teréziou od dieťaťa Ježiš. Dňa 24. marca 1931 zložila svoje prvé sľuby chudoby, čistoty a poslušnosti. Odchádza do Kalkaty, aby študovala na vysokej škole a získala učiteľské osvedčenie. Za múrmi školy Panny Márie v Kalkate sa rozprestierali štvrte pre chudobných. Práve na túto školu poslali sestru Terézu učiť zemepis a dejepis. Raz sa sestry prechádzali po chodbách kláštora a zhovárali sa. Nechápem, ako matka Teréza môže robiť všetko to, čo robí a byť pritom stále šťastná. A nielen, že sa sama pripravuje na svoje skúšky na univerzite, ale aj ďalším sestram pomáha s ich štúdiom. A pritom všetkom učí. Počula si, čo robí teraz? Začína učiť na škole svätej Terézie a bude tam dochádzať každý deň peši. Možno je posilnená zvláštnou milosťou. Nikdy som nevidela nikoho modliť sa tak zbožne ako ona. V máji roku 1937 zložila Teréza svoje večné sľuby a odvtedy ju volali matka. Po sľuboch bola matka Teréza vymenovaná za predstavenú školy Panny Márie. O rok neskôr sa stala riaditeľkou. O 15 rokov neskôr cestovala matka Teréza vlakom z Kalkaty. Obklopená ľuďmi, v preplnenom vagóne, zreteľne počula vo svojom vnútri Boží hlas. Musíš opustiť kláštor a pomáhať chudobným tak, že budeš medzi nimi žiť. Napísala list predstavenej v Lorete, že plánuje odísť z komunity a založiť nový rád. Svoju žiadosť poslala aj do Ríma a pápež Pius XII jej udelil prepustenie, hoci oň vôbec nežiadala. 16.8.1948 otec Henry požehnal 3 biele sáry, ktoré mali byť rehoľným odevom matky Terézy. Ten večer vymenila svoj loretánsky habit za jedno zo sári a vyšla dverami kláštora na ulicu. Najskôr sa vyučila za zdravotnú sestru v Patne. O rok neskôr len s kúskom mydla a 5 rupiami vo vrecku odchádza do Kalkaty a začína svoju misiu. Teréza navštevovala chudobných, starala sa o ich chorých, upratovala ich domy a prala ich šaty. Zároveň hľadala útulok pre svoju prácu. Blízko jej starého kláštora kúpila dvojizbovú chatrč. Kúpila ju za peniaze, ktoré jej dal kňaz z jej farnosti. Zhromaždila deti a začala ich vonku učiť. Nemali knihy ani lavice a matka písala písmená paličkou na zem. Do školy matky Terézy prišla pomáhať učiteľka aj niekoľko dievčat zo školy Panny Márie. S narastajúcim počtom študentov rástol aj jej počet pomocníkov. Otec Henry, potrebujeme ďalšie miesto na bývanie, ktoré by nebolo ďaleko od našej práce. Rozprával som sa s jedným indickým farníkom, ktorý vlastní 3-poschodový dom na Creek Street. Vedel by vám prenajať 3. poschodie. To je úžasné, povedzte mu, že prijíma. Jedného dňa prišla matku Terézu navštíviť študentka zo školy Panny Márie. Čo tu robíš? Prišla sa vám pomôcť. Výborná dcera moja. Pozri si na moje ruky a na moje šaty, porovnaj ich so svojimi. Reálny život, obzvlášť tohto druhu, si vyžaduje vysoký stupeň obety. Rozumiem, dlho som nad tým premýšľala a som pripravená. Prosím vás, aby ste ma prijali. Príď neskôr, keď na tým všetkým ešte viac pouvažuješ. O pár dní kto si zaklopal na dvere. Keď ich matka Teréza otvorila, stala v nich subaši, mala oblečené jednoduché šaty a nemala žiadne šperky. Bola prvá, ktorá sa pripojila k matke Teréze. V roku 1950 bolo s matkou Terézou 7 sestier. Spolu s regulou kňazov napísala regulu svojej kongregácie sestier lásky, ktorá bola schválená 7. októbra tohto roku. Misionárky lásky skladali svoj 4. sľub ako dodatok k sľubu chudoby, čistoty a poslušnosti a zaväzujú sa, že budú bezvýhradne a slobodne slúžiť najchudobnejším z chudobných. Povedala si, nechajte deti, nech prídu ku mne, no nebude ich mám všetkých dať. Tu medzi umírajúcimi nemôžu ostať. Nájdem pre nich miesto, máš pravdu.
Neviem, ako ti poďakovať za sestry, ktoré si mi poslal. Ako by som to bez nich zvládla? Čoskoro bol dom na Creek Street pre novú komunitu malý, ale na zakúpenie nového neboli peniaze. Onedlho sa otec Henry dopočul, že istý moslim predáva svoj dom. Koľko pýtate za tento dom? Koľko ponúkate? Toto je všetko, čo máme. Bola to krásna budova v centre mesta. Otec Henry ponúkol najvyššiu cifru, akú mohol, ale bola to čiastka, ktorá by nepokryla ani len pozemok, na ktorom dom stál. Vašu ponuku príjmam. Boh mi dal tento dom a ja mu ho vrátim. To som rád. A tak sa dom stal kláštorom misionárok lásky. O niekoľko rokov bola kaplnka každé ráno a večer plná sestier v bielých sárii. Každá z nich, ponorená do Ježišovej lásky, sa modlila k veľkej pokore. V priebehu 15 rokov sa rozšírila práca sestier v Kalkate i v celej Indii. Sestry sa venovali všetkým, ktorých našli na uliciach zomierať od hladu alebo od chorôb. Venovali sa starcom, o ktorých sa nemal kto postarať. Svoju pozornosť tiež zameriavali na deti, ktoré boli často vydané na milosť a nemilosť ulice. Jedného dňa zaklopal na dvere kláštora istý novinár. Dobrý deň, chcela by som urobiť rozhovor s matkou Terezou. To som ja, na koho by zaujímalo, či vám poviem. Ani si neviete predstaviť, aká ste slávna, ako sa vás všetci zaujímajú. Poďte ďalej. Koncom 80-tych rokov mala matka Tereza zdravotné problémy. Napriek tomu cestovala po celom svete, aby pomáhala pri otváraní nových domov, pri formácii noviciek a stále aj pri ošetrovaní chorých. Jej úsilie bolo ocenené aj udelením Nobelovej ceny za mier v roku 1979. Matka Teresa bola obľúbenkyňou svätého otca Jana Pavla II. A viackrát sa s ním stretla. Boh ťa žehnaj, matka. Podporoval jej prácu, prispieval na jej misie, ba dokonca jej podaroval svoju bielu limuzínu. V júli 1997 sa matka Teresa veľmi slabá a chorá vrátila z cesty po Ríme, domov do Kalkaty. Dva mesiace na to podľahla chorobe. Zomrela 5. septembra 1997 vo veku 87 rokov v materskom dome v Kalkate. Jej telo ležalo v chráme svätého Tomáša celý týždeň pod sklom, zahalené štátnou indickou vlajkou. Státisíce ľudí prišlo, aby jej vzdali úctu. Jej pohreb bol veľkolepý. Zúčastnili sa na ňom najvyšší štátni predstavitelia viacerých štátov. Za blahoslavenú ju vyhlásil pápež Jan Pavol II. 19. oktobra 2003. Za svetu bola vyhlásená pápežom Františkom 4. septembra 2016. Matka Teresa nevstupovala ľuďom do svedomia a nepokúšala sa hľadať korene utrpenia. Iba slúžila. Nekonala žiadne zázraky, len jej dobrota bola väčšia ako ľudská. Všetko, čo robíme, je iba kvapka v mori, ale keby sme to nerobili, tá kvapka by tam chýbala.